V jednom z januárových vydaní novín Mistral sme vás informovali o veľkom úspechu tanečného súboru Slniečko, ktorý pôsobí na základnej škole Teodora Jozefa Musona. Poprvýkrát vo svojej histórii sa zúčastnil na majstrovstvách sveta, kde získal viac ako 20 medailí. Členom súboru poďakoval aj primátor. Na svetový šampionát sa Slniečko prepracovalo vďaka trom výborne zvládnutým kvalifikačným súťažiam v susednom Česku. Aj majstrovstvá sveta sa uskutočnili u našich západných susedov, konkrétne v meste Liberec, prebiehali na začiatku januára. Na pódiu vystúpili až 400 súťažiacich z viac ako 20 štátov. V takejto konkurencii Slniečko ešte vo svojej takmer 40-ročnej histórii nikdy nesúťažilo. No pre nás bolo dôležité mať všetko pohromade, prichystať deti, prichystať kroje, všetko zladiť, nič nezabudnúť a dávať dobrú náladu a optimizmus deťom, aby oni nepociťovali žiadny stres, aby oni neboli v rozpakoch a aby oni podali čo najlepšie výkony. Všetci účastníci majstrovstiev súťažili v štýle line dance, ide o tanec v radoch. Na programe boli solové a párové tance, taktiež aj skupinové vystúpenia. Slniečko reprezentovali viac ako 30 tanečníkov, predviedli sa v plnej paráde, dovedna získali až 21 medailí. Páry v zložení Kiara Červenáková, Lukáš Čornej a Samuel Perunko Katarína Rutkajová sa vo svojich kategóriách stali majstrami sveta. Až s odstupom času si kolektív súboru začína uvedomovať, aký obrovský úspech dosiahol. Už nám to pomaličky dochádza, keď tak môžem povedať, pretože vtedy to bolo také všetko veľmi čerstvé, všetko živé, vôbec sa nám to nechcelo veriť, že to je naozaj tak. Vynikajúco si počínali viacerí členovia Slniečka, platí to aj o Lukášovi Mižákovi, obsadil dve medailové priečky, jedna z nich mu patrila v súťaži jednotlivcov. Tam som skončil druhý, som z toho veľmi rád, bola veľká konkurencia, bolo nás 9 chlapcov, väčšinou prevládali Češi. Lukáš bol zároveň aj členom družstva, ktoré v skupinových tancoch skončilo na 3. mieste. Zsofia Hlavatá tancovala v družstve, ktoré vo svojej súťažnej kategórii získalo striebornú medailu. Súčasne bola aj autorkou choreografie, ktorú na pódiu predviedlo. My sme veľmi radi aj za to druhé miesto. Dali sme do toho všetko, či pri nácvikoch a už aj na tom samotnom vystúpení, na tých samotných majstrovstvách sveta. Naše pocity boli najprv zmiešané, no prevládala väčšinou tá radosť. V Slniečku sú väčšinou súčasní žiaci základnej školy Teodora Jozefa Musona. V súbore sú ale aj stredoškoláci, ktorí v minulosti boli žiakmi tejto základnej školy. Ide o terajších študentov gymnázia Pavla Horova a gymnázia na ulici Ľudovíta Štúra. Aj tí sa zaslúžili o bohatú medailovú zbierku na majstrovstvách sveta. Na tomto významnom podujatí však pre zdravotné problémy chýbala hlavná umelecká vedúca súboru Jana Gombitová, ktorá členov Slniečka pripravovala na svetový šampionát. Z rovnakého dôvodu nebola prítomná ani na prijatí u primátora. Keď sa cíti lepšie, venuje sa súboru, najčastejšie počas nácvikov. Slniečko však má v tomto roku pred sebou aj ďalšie výzvy, a to v podobe účasti na celoslovenských podujatiach.